No, našli sme nejakú raňajkáreň, tak ideme tam. Ideme akurát z hotela. Jaký prievan. Jaký prievan, láska. Ináč vieš o tom, že nevieme ani kam ideme. Či ideme na tú Kadorna zastávku. Musím to pozrieť. Našli sme to asi. Páči sa mi, že metro tu platíš tak, priložíš len kartu na začiatku a na konci trasy a odráta ti to. No, akurát nám odišlo asi metro. Brutálskú reštiku sme našli. Nie, že reštiku, raňajkáreň. Debis sa to volá, podľa recenzií sme išli a ešte nám dojde čo? Ešte nám príde fokača, tak som zvedavý. Pozri sa na to. Jak si to vyhráva, akože... No, fokača, dosť dobrá. Je tam nejaký cream cheese, salám, mozzarella, paradajka. Fakt dobre. A celé to stálo 23 €, čo je podľa mňa super cena. OK, tak sme tu. Essence 2026. Ideme na to. Toto je brutálne. Black cream. Veľmi pekné. Cítim tam takú višňu. A zároveň to je také temné. Nádhera. Poďme ďalej. Akigala mandarino. Naozaj tam cítiť inak, jak je v Ganymed. Také metalické tóny s mandarinkou. Veľmi príjemné. It's gourmet, so like it's very particular, but it stays very fresh. Nice. So rich and whiskey is very nice, woody. You should try also this one, it's very nice. To je skôr taká vanilka, ale... There is also a little scent of vanilla, yes. It's golden powder, guys. Okay. Food a little as well. Regalien. Podľa mňa taká, povedal by som, že orientálnejšia značka, možno arabská. A toto má taký vibe, jak hibiscus mahajat, aj tam cítim takú vanilku, ale zároveň je tam pridaný úd a je to veľmi zaujímavé. Toto je jablko. Zatiaľ hovoríš na toto? Akože paráda. Toto musíme ísť aj ďalší rok. Ale už poďme na dlhšie, nie? To nestíhaš proste prejsť. To nestíhaš. Je to tu obrovské a hlavne je tu toľko veľa značiek, čo no nemáš šancu proste poznať všetko, to je jedna vec. A druhá, že chceš vyskúšať každú jednu. A tretia, že počase už proste tvoje telo vypovedá a začne ťa boleť hlava a nos začne necítiť, takže... Ale nevadí. A toto je dosť, no toto je talianská značka, gurmánska. A musím povedať, že veľmi, veľmi príjemné veci. Dosť ma to prekvapilo. Môžeme ísť sem na tieto, to by mali byť extrakty. Vypýtam si potom vzorky, lebo hovorila, že má. Vyzerá to veľmi dobré, že? Aj ten flakon. Peach Blossom Spring. Ale dosť to farby, toto by som na biele tričko nedal. Veľmi to veľmi tak naturálne. Až hovno mi to pripomína. Taký hnoj. No výborne, začíname skvelo. To nevadí. Niečo mi vadí na tejto značke. Všetko? Ne. Taký... Podpis majú taký Hej. typický.
Nie, možno sú také veľmi prírodné a silné. Ale veľmi to farbí. Hej, strašne sú silné tie vône. Toto je jak mentol, jak keď si dáš hapči do nosa. Není to zlé, ale fakt veľmi farbia. Ja tam nič necítim, všade cítim len tú hnojovú vôňu. Ideme ďalej. Značka Black Cliff. Zaujala ma hlavne tými flakónmi, tak sme to došli vyskúšať a uvidíme, čo to bude. Toto je zatiaľ veľmi príjemné, kvetinové, jasmínové, nice. Okay. Toto sa volá, že Vanilla Sirén a pripomenulo mi to prvú verziu Creamy Matcha, lebo to malo byť presne biela čokoláda, vanilka, pistácia a tak ďalej a strašne sa to na to podobá a aj Ive, aj mne to hneď napadlo, ak sme to ovoňali. A týmto pozdravujem Vaška, on bude vedieť. Musím povedať, že celkom ma bavia ázijské značky, korejské, japonské, čínske a týchto je fakt veľa. Inak toto pôjdem ochutnať. Versatil Paris, to chcem skúsiť. To je nová značka v Misky, no to teraz dali do ponuky. To by sme mohli skúsiť. A ázijské značky, že ma bavia v poslednej dobe. Wow. Versatil Paris, nová značka. U nás minimálne v Čechách, viem, že minulý mesiac boli v Miskino, tam to majú ako jediný a veľmi pekné. Skúšam Retail Date a nádherná citrusová fresh vôňa na leto. A ďalšie, čo mi voní je, na toto mám zapnuté, mám God Bless Cola. Je to ako taká koláčovka, ale s kolou. Veľmi zaujímavé. A Very Bad Rice, to mi až tak nešlo, ale Croissant Café, Ritual Date a God Bless Cola sú brutálne. Very Bad Rice je veľmi veľká gurmanka. Hej, veľmi pekné vône a oni doteraz majú len oleje a od apríla tohto roka vlastne majú parfumové verzie tých olejov. Takže určite vyskúšajte. Eau de parfum, and this one is extrait de parfum. Ambre latte. Toto bude opäť ďalší bestseller od Essential Parfum. Kávové, vanilkové, nádherné, to sa mi fakt páči. Vlastne ku každej tej vôni je ako keby to zloženie spravené vedľa toho v takejto forme. Pekné. Inak mne sa od nich páči najviac asi Divine Vanille, toto Nice Bergamote, Fig Infusion je super, samozrejme Boa Imperial, to je brutál. Voňal som mikrofón. Jaký som jebnutý, ja som ovoňal mikrofón miesto tohto. Oman Luxury značka, tu som chcel skúsiť už veľmi dlho. Royal kadidlo a je to brutálne. Presne také kvalitné kadidlo, ktoré chceš cítiť a toto si myslím, že si aj budem musieť kúpiť do zbierky, lebo sa mi to veľmi páči. A musím držať ten mikrofón takto jak primitív, lebo to je taký hluk, že tu nebude nič počuť a možno ani takto nebude nič počuť. Paramore a toto je oveľa ľahšie, ale zároveň je to také veľmi maskové a korenisté. Zaujímavé. Ako keď sem chcete ísť, je to brutálne, ale je to brutálne veľká. Na jeden deň sa to nie úplne oplatí, lebo podľa mňa, nie že podľa mňa, ale máme prejdenú asi polku za nejaké 3 hodiny, 3,5, ale hlavne už potom začneš cítiš, že ťa bolí hlava, už máš plný nos, už v každej vôni pomaly cítiš to isté, celé sa ti to premiešava, takže ono naozaj to chce viac dní na túto akciu, takže budúci rok budem musieť si to vybaviť tak, že na viac dní, lebo inak to je hlúposť. Zoberte si dobré boty, prosím, nejaké, čo v tom vydržíte viac ako hodinu a 2, lebo vám umrú nohy. No, takže tak. Ale inak je to tu brutálne a je tu veľmi veľa toho.
čo sa dá vyskúšať, čo nebudeš mať šancu nikde nevyskúšať. Hlavne nie u nás, bohužiaľ. Sme v stánku Joseph, gurmánska značka a je tu Ciao Bello Pistachio. Kámo, najlepšia pistácia, čo som kedy cítil. Voní to možno trošku, ani nie, že zmrzlinovo, ale skôr koláčovo. Ale nádherná, realistická pistácia. Fakt ma to veľmi zaujalo. A celá tá značka je postavená na gurmánskych vôňach veľmi, veľmi dobre. Pralín Maligné, to je zás niečo také, cítim tam také lieskové oriešky, pralinky, sladká koláčová opäť, ale najviac sa mi páčilo tá vanilková, ale gourmet a pistachio, to bolo brutálne. A u nás to inak zoženiete na perfumora.cz túto značku. S kódom? Nemám kód. Nič. Skúsila som. Práve sme vyšli von, dopozerané, celé sme to prešli. Trvalo nám to asi 5 hodín, ale je to extrémne veľké. To je jedna vec. Prejsť sa to dá za jeden deň, ale počasie vás začne boleť hlava. Nos mám úplne prevoňaný, čiže už som potom necítil ani rozdiely a preto je to lepšie rozdeliť na 2 dni. Ono sa to prejsť dá, akože je to obrovské, je tam veľa tých stánkov, okolo 320, keď si dobre pamätám, 320 značiek. Takže prejsť sa to dá, ale hovorím, je to náročné. Takže radšej si to rozdelím na 2 dní. My sme prišli akurát do hotela, pred hotel a asi to tu už ukončím. Oddychneme si večer, ešte pojeme do mesta, ale uvidím, či budem brať kameru so sebou. Takže ak sa ti to ľúbilo, určite napíš nejaký koment, like a možno sa v budúcnosti vidíme ešte pri nejakom takomto videu.